chceli ste vedieť, ako si ja zatraktívňujem PVAčky, tak ja vám to úplne vysvetlím. Je to úplne jednoduché, aspoň z môjho pohľadu, jak to robím ja. Bavíme sa teraz o PVA pančuche, o ničom inom. Vezmem si nadrvené boilies v kruši, v rukách, keď je mäkké, bez problémov, mikropelety, alebo klasické nejaké 6, 4 peletky. Ja si ešte drvím pelety. Mám mlynček na kávu, hodím tam pelety, rozmixujem, vysypem si, mám základ. Vezmem si rozdrvené boilies, zoberiem si pelety, vysypem to tam a zoberiem si prach, hej, v podstate, ja tomu hovorím prach. Vezmem to tam, premiešam to, zoberiem si booster, prelejem, vyberiem si PVAčku, ktorú ešte nepoužijem, ale vyberiem si miešatko, ja tomu hovorím, alebo to je jedno, proste je to miešatko, zamiešam tým, nechám to odstať. Toto si väčšinou spravím, keď viem, že budem veľa používať PVAčky, alebo som na víkend, alebo tak, ale ja väčšinou chodím tak, že od večera do rána, alebo idem cez deň, alebo len ráno, alebo len večer, chodím na krátke rybačky, nemám čas na dlhé rybačky. Zamiešam, nechám to odstať, hodinku, dve, v kľude aj doma, keď mám čas, tak si to porobím. Dojdem k vode, mám to zarobené, jemne to oživím boostrom, alebo olejom, alebo niečím. V zime olej nepoužívajte, alebo respektíve používajte, len sa vám ťažšie rozpúšťa PVAčka, na to treba dávať pozor. Vezmem si PVAčku, zoberiem do rúk, natlačím si to poriadne, držím to hlavne zo spodu, aby som proste vedel to poriadne natlačiť. Teraz sa mi to nepodarilo, lebo sa tu bavíme. Takže to spravím ešte raz, natiahnem si PVAčku, chytím zo spodu poriadne, hop, vyťahnem si PVAčku, spravím si jednoduchý uzlík, ktorý si dám úplne nakoniec, natlačím ho, nech je to tvrdé, spravím ešte jeden, prestrihnem, ten druhý robím preto, aby som už mal nachystané, hej, PVAčku na ďalšie plnenie. Takto si narobím, priamo na rybách si narobím 10 PVAčiek, väčšinou keď som na riekach tak okolo 10. Na stojatej vode tak 3-4, záleží koľko čakám, že bude záberov, myslím si, že tá rieka je predsa, tam sa prehadzuje častejšie, tam je aktívnejší lov, jak na jazere, tak preto si robím viacej. Nerobím si to nikdy zámerne doma, lebo nechcem, aby tá PVAčka nasiakla tie tekutiny, olej a tak ďalej, lebo môže sa to, že sa vám nerozpustí, na to si dávajte veľký pozor. Je to jednoduché, atraktívne, je to nasiaknuté, jasné, že to treba nechať dlhšie, nech to nasiakne do seba a mám vlastne krásne nachystané krmenie priamo k háčiku a je to vybavené. Hodím to do vody, pekne sa mi tam urobí kvopka, tým, že tam mám ten prach, ten tam urobí taký jak jemný zákal, aj s tým boostrom, ostane tam mikropelety, ktoré sa pomaly rýchlejšie rozpúšťajú a ostáva tam potom kusy boilisu, ktoré sú tiež atraktívne, takže stále tam vlastne niečo pracuje. Zakladám si to tak, aby mi tam stále niečo pracovalo. Jednoduché, nič zložité. Na budúce vám ukážem, jak robím PVA sáčky. Čaute.